vadí, ženuška moja. No aspoň si to využijte. Hej, to ja dačo vymyslím. Hej. No, akurát som tu s bratom. Dobre, dobre. Lidka volala. No, že ťa pozdravuje. A vraví, že dnes má rozlúčku so Slobodou. No a ty čo budeš robiť? Čo ja viem? A budem pozerať televízor. No. Čo? Ty chceš pozerať telku pre Boha? Tak jeho nevesta má rozlúčku so Slobodou a on chce pozerať telku. Počul si? Čo mám robiť? Ty Pako, takisto máš mať rozlúčku so Slobodou. Ja? Nie, Ida Hraboška. Jasná vec, že ty. No a inak, nerozmýšľa si aj nad tým, že kto ti pôjde za svedka? Neviem. Však pri tom zmetku som na to zabudol. No, tak teraz, keď máš čas, no tak porozmýšľaj nad tým, kto by to mohol byť. Ty nechceš? Nie, však ja... Ja? Však ja ti idem za DJ-a, nie? Čo, nemôžeš byť aj? No. A čo, ty nemáš kamarátov? Veď súrodenci si nemôžu ísť za svedko, to si nepočul? Á, škoda. A ty koho odžubuješ? Však Petra ide Lidke na svadbu za svedka a je jej segra. Pozor, nevlastná. Čo? Nie, robí si srandu. Ale tak nemôžeš ma nútiť na... Hej, chlopi, však sa mi tu nepobíte, no. Ja ti pôjdem za svedka. Nie problém. Fakt? No jasnačka. No, vidíš, a máš vyriešené. No, a ja ti ďakujem veľmi pekne, že si si na mňa spomenul, no. Však človeče, poznáme sa celý život, máš ma tu rovno pod nosom. A to by si sa ešte pol dňa škrabal na hlave a rozdumoval, že koho zavolať za svedka. Oj, prepáč, no, to som bol zmetený. Vidíš, to je v pohode. Ale rozlúčkovú party, no, tu nechaj celú na mňa. No, veď všetci vieme, kto tu robí najlepšie party. A ja ti zorganizujem ale ešte takú party. Nikto ti nespraví lepšiu. Ja. Aj, super, super. Dnes bude večierok. Hej. Aký večierok? To nebude posedenie pri samovare. My ti robíme takú rozlúčkovú party, že na ňu do smrti nezabudneš. To ti prisahám. Hey, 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 hey.